Chcete pracovať ako opatrovateľka, ale neviete nemecky alebo anglicky? Môžeme vám pomôcť. Zoznamte sa s Language 3. Je to hlasový a fotografický prekladač, ktorý podporuje 138 jazykov. Je to všestranné zariadenie, ktoré vám pomôže komunikovať v každej možnej situácii. Vďaka tomuto zariadeniu už jazyk nie je prekážkou a vy môžete bez problémov komunikovať. Komunikácia prebieha hladko a bez problémov. Vďaka tomu bude vaša starostlivosť plynulejšia a užitočnejšia. Používaním Language nielen pracujete, zároveň sa aj učíte. Čím viac ho používate, tým rýchlejšie zlepšujete svoje jazykové znalosti. Odštartujte svoju kariéru s Athenou a Language. Pridajte sa k tisícom opatrovateľov, ktorí prekonávajú jazykové bariéry a prijímajú nové príležitosti.